Takže o duši Fujaru vám niečo porozpráva váš známy Dušan Holík. Túto pieseň, akože mali sme jednu skúšku, tak som zbadal tak v úlovi, čiže som ju hral s nimi. Tak neskoro som začal si to skúšať. Ešte niečo sme nacvičili, niečo skúsim. Ale ja som prišiel na pozvanie Ruba do tejto kapely, že by chceli oživiť trošku nejaké pichy. A keďže rád experimentujem a nahrával som aj s rôznymi muzikantami, aj so Španielom, aj s Japoncom a kadečo, proste skúšam dostať túto našu fujaru trošku do sveta. Nakedy na ňu hrali na fujarku len Bačovi a na Salášovu, čiže taký intimný nástroj. A teraz, ako ju prijali v roku 2005 do UNESCO, do zoznamu hudobných nástrojov, tak strašne veľký záujem je o ňu. A mnoho muzikantov zo sveta hráva na ňu doslova také veci, akoby, ako sa to povie, nie intimné, ale meditatívne, tak by som to povedal, že doslova to berú ako meditatívny nástroj, kvôli tomu, že ona má taký fantastický hlboký zvuk, my Slováci ako ju poznáme, ale teda v zahraničí, keď niekto sa k nej dostane, tak k tomu zvuku, tak je schopný sadnúť na lietadlo a doletieť do očovej. Je tu Vládko Kružic, ktorý bol na prvom workshope, akože prešla revolúcia, začali sa workshopy, som povedal, urobme fujarový workshop, o čo je. Tak sme urobili fujarový workshop a prišli traja ľudia. Jeden z Trenčína a dvaja Američania. Prišla tam aj televízia, ako to dosvedčí, a robili rozhovor a teraz s tým Američanom, že čo ste, ako ste sa tu dostali a kvôli čomu ste prišli, a on že, tak chodím po svete, hrám na nejaký bulharský nástroj. Počul som zvuk fujary, Ježiš, to bolo také krásne. A kamarát mi napísal, že o čom je workshop. To nebolo čo rozmýšľať. Kúpil som si letenku a som tu. Takže takto sme začali. Duša fujary to bolo v roku 2005. A odtedy 9 rokov vlastne už robím také fujarové školy pre dospelých, aj pre zahraničných, aj pre domácich. A keďže tí ľudia sa stále vracali ku mne, niektorí nie, ale tí, ktorí to fakt chytilo, sa ku mne vracali, tak ja hovorím, a čo s vami, ako chlapi sa mi tu vracia, ja teď dokonca ženy, aj tu máme Danku, jednu ženu, ktorú chytila tá fujarová múza, tak sme urobili združenie Duša fujary. Ten nápad Duša fujary bol u kamaráta Bena Sorensena z Ameriky, ktorý dostal svadobný dar fujaru. Okrem manželky Slovenky ešte dostal svadobný dar fujaru a zamiloval sa strašne asi do tej fujary ešte viac ako do tej manželky. Lebo keď telefonovali sme, už sa potom po 4 rokov odsťahoval do Severnej Karolíny a keď skypovali sme, tak on bol schopný hodinu rozprávať o fujare, ale vôbec nespomenul manželku ani deti, nič. Takže až tak odkrytila tá fujaročka. No tak ja mám niečo, hrávam na fujare. Ja to mám ináč ako rodinnú tradíciu. Hral otec na nej, hral starý otec. Starý otec aj vyrábal pišťalky, fujarky, strýkovia hrávali, vyrábali. Takže ja som pokračovateľ rodinnej tradície a asi jediný na Slovensku, čo fakt to mám v rode, že som z Lázovočovských spoľaní. Mali sme ovce, pásli sme ovce, hrávali sme na fujary, vyrábali sme fujarky. A keď videli naši, že ma to baví tá hudba, tak ma dali aj do hudobnej školy. No, takže som mal učiteľ hudby a môžem tento krásny hudobný nástroj, neviem fujaru, ale aj pištanky, šestdierkové, plavtičku, koncovky, môžem to vlastne propagovať aj profesionálnym hudobníkom do sveta. Čo sa aj tak deje, mali sme prvý fujarový festival u vás vo Zvolenie a boli tu prihlásení z 10 krajín fujaristi, prišli z 8, zvolenie niečo prišlo do toho. No tento rok znovu, koncom mája bude tento fujarový festival, tak sa príďte pozrieť, lebo boli tu fakt aj Američania, bolo perfektne, bol aj Stevie, aj ten si zahral s fujarami, Stevie, Merta a takýto velikáni hudobní a bolo to pekné podujatie. Máme to, Vládko, zdokumentované?
máme hádam 8 hodín čistej nahrávky zo strihárky. Dobre, niečo vám zahrám, aby som neozprával. Sestra fujary, niekedy tí fujaristi vlastne boli väčšinou pastieri oviec, bačovia alebo pastieri oviec a hrávali na tieto nástroje väčšinou po práci, večer, po tme, aj sa to krajšie rozoznievalo tá melódia v prírode, aj tá fujara je tým tichý nástroj, ale v prírode ju veľmi ďaleko počuť, alebo cez deň pri ovečkách, keď bola taká siesta, tak on si zahral bača na tej fujarke, teda bača ten robil sír, ten pastier, hej. A viete čo, zažil som to osobne v zázrive, my sme mali takúto fujarovú školu a vyšli sme hore pod Rosutec na takú horu a tam bolo stádo oviec a začali sme hrať na fujarách, sme sa tak chceli odfotiť a vyskúšať, ako to znie, tam bola taká pekná ozvena. A prišli ovečky, políhali si okolo nás normálne, a prišla žena bačovka, si predstavte. Takedy sa hovorilo, že na fujare nesmie hrať žena, lebo to je výsostne chlapský hudobný nástroj a tá fujara vlastne nahrádzala ženu. Aj sa k nej tak správali, tí fujaristi aj o nej tak rozprávali. Oni v tých horách boli sami medzi tými ovečkami a bolo im tak nejak ľúto, že sa nemajú s tým vadiť alebo rozprávať, tak sa rozprávali s tou fujarou. A doslova už aj oni hrali na tej fujare tak meditatívne, že sa jej tak vyznávali, vzniklo veľa pekných štýlov, lebo každý ten fujarista ináč tie pocity vyjadroval. No ale teraz, ako je už táto doba moderná, internet, rozhlas, televízia, tak tá fujara ide do sveta a predstavte si, keď zázrivie tam prišla bačovka. Bačovka, kto to kedy svet nikdy nevidel, bačovka pri ovciach. No ale už keď bačovka môže byť pri ovciach, tak aj ženy môžu hrať na fujarách, však Danka. No. Je tu Danka, ešte možno je tu aj, a je tu, tamto rovno pod svetom nevidím, Lídia, na ktorú fujarku zabehávam, jej fujarku som jej urobil, tiež sa zaujímavá do fujarky. No tak máme akože viacej fujaristiek, v Bratislave máme jednu počnú lekárku, máme od Bratislavy po východné Slovensko vlastne týchto našich členov duši fujary, s ktorými sa schádzame. V marci ideme urobiť prvý výstup na Poľanu. Tak som si povedal, reku, na Poľane, pod Poľanou vznikla fujara, no tak každý fujarista by mal teda urobiť jeden výstup na Poľanu. Tak budeme
ubytovaný v Kyslinkách, to je vlastne sopka spiaceho vulkánu Poľany. A dúfam, že už dobre vyhasnutá, lebo tam budeme spať, aby nás nepálil od spodu. No a keď sa vyspíme, tak pôjdeme na Poľanu po trase, myslím, že modrou značkou, 1458 metrov, a naspäť pôjdeme cez Drábovku po žltej značke asi naspäť. Takýto výlet si urobíme a možno, že sa z toho stane aj tradícia. Takže kto bude chcieť ísť s nami, s dušou v Ujari, tak môže s nami ísť. Občerstvenie bude, spať bude, kde muzika, harmonika, všetko možné, fujar veľa. A ľudí, ktorí majú radi hudbu, a ľudí, ktorí majú radi prírodu. No ale zase vám niečo dáram na tejto šestdierkovej. Ja si vyrábam tieto pištervočky už asi vyše 30 rokov. A teda aj ako výrobca pokračujem tejto našej tradícii rodinej. A čo je zaujímavé, že ako keby to bola oblasť podporania na Fujare, a teraz je to už celosvetová záležitosť. V Argentíne, v Amerike, v Nemecku, v Belgicku, jeden vynikajúci výrobca bol aj na festivale. V Nemecku vyrábajú fujarky. Proste táto naša fujara sa fakt dostáva do celého sveta. Ale na začiatku som povedal, každý fujarista hral na fujare, na pišťalke, na koncovke. Boli to takí všestranní instrumentalisti. A teraz len tá fujara, fujara, fujara. Takže snažím sa aj u nás, v tom našom združení, aby poznali aj tie druhé hudobné nástroje. Tá fujara je vlastne najmladšia z tej rodiny, tých pastierských ľudových hudobných nástrojov. A vlastne najskôr asi bola koncovka. Koncovku vám ukážem. To je akože hra sa iba na konci. Je to tiež nástroj pastierov oviec, ale není veľmi udomácnený u nás na Podkoľaní, ale skôr na severnom Slovensku, hlavne v oblasti Telkovej Považia. Dá sa povedať, že od tohto hudobného nástroja on má takú zvláštnu lyrickú stupnicu, zväčšenú kvartu, tak všetky tierchovské piesne majú tú zväčšenú kvartu. To je jasný dôkaz toho, že tá ľudová pieseň v Tierchovej vznikala súčinne s týmto hudobným nástrojom. To isté sa dá povedať o fujare. Na fujare zasa sa využíva mixolidická stupnica od D1 po D2. Viete, ja som učiteľ, tak prepáčte, že ja nedučím, ako už má to v krvi, ako učiteľ, takže aj tie hudobné veci. Všetky pesničky v rady kamarát Miro, ktorý tiež chodil sa ku mne učiť rád do hudobnej školy do Detvy. Miro rávi, Dušan, tie pesničky sa pekne, čo sa začínajú na hej. No a to sú všetky tie vnipsolidickej pies stupnici. Hej, zajali, zajali, alebo hej, kamaráti moji, tu mani nechajte. Všetko sú to pesničky, ktoré vznikali narastou fujaru. Je to strašne zaujímavé. Veľká sila národa je v ľudovej piesni. Slovenská ľudová pieseň je to najväčší poklad, aký na Slovensku máme. Ako teraz sme sa pred hodinou bavili s jedným mojim kamarátom, že v Jugoslávii, v bývalej Jugoslávii, niekde v Kysači, kde žijú naši Slováci, ktorí sa odsťahovali na dolnú zem, akokoľvek pesničku našu zaspieval, všetko to celá sala spievala, poznali tie piesne. Predstavte si, že teraz zaspievate niekde v meste, tak to a kopa ľudí nevie, o čom to je, čo sú to za piesne. Nevieme si vážiť, aký poklad máme. Slovensko, každý kút, iný folklór, iná hudba. Tierchová je niečo úplne iné ako Detva. Horehronie zase je iné. Mijava je iná ako Východ. Máme strašné bohatstvo, ale bohužiaľ nevážime si to. Aj čo sa týka fujary, bola prijatá ako hudobný nástroj slovenský, ktorý nikde vo svete nie je. Absolútne nikde. Druhé národy by o tom napísali 20 kníh veľkých publikácií. U nás urobili jednu, ale tak narýchlo, že stihli len po anglicky, ani do slovenčiny nepreložili. Keď bola prijatá fujara do UNESCO. Takže to len tak na okraj, že málo si toho vážime a my, duša fujari, si všímame, že je čím ďalej, tým viac dospelých ľudí, dospelých, ktorí inklinujú k fujare. Lebo učil som v hudobnej škole a za 2 roky dieťa sa neprihlásilo ani jedno dieťa sa neprihlásilo na fujaru na pišťalku. Tak ma aj prepustili a teraz som na voľný nohe a môžem ti nabýšľať. Nebolo koho učiť. Takže len my, duša fujari, ako
sa stretávame a prijímame nových členov, učíme nových a rozrastáme sa. A príďte na Zvolenský zámok 24. 25. mája, kde nás vidíte v akcii. To bude zasa festival náš, ktorý poriadame s mestom Zvolen, ktoré nám vyšlo v ústretí v lani, keď bolo 770. výročie a ujalo sa to a aj dávno tam hral s country kapelou. Však. Asi, hej. Country kapela si zahral. Černosti boli nameko, boli z toho hotoví, že taký nástroj, ako to išlo proste dokopy. A dáno tomu to dobre vie, alebo aj veľa z vás muzikantov, že hrá sa blues a tá téma ide stále dokola a vždycky ukážu na jednej hlavne, si zahrá solo. A na ňom tak ukázali ako a solo, obrovský potles, normálne prestali aj hrať a pieskali mu, že na takom jednoduchom nástroji a dá sa tak zaujímavo hrať aj v takej bluesovej kapele, z Americe, s tými černochmi. No a už vám aj na tú šestierku zahrávam, to sľubujem dlho,